predstavte si 28. Harrier Ladies Club v týchto nádherných priestoroch tohto úžasného, prestížneho wellness hotela, o ktorom sa dnes trošku viac porozprávame. Som veľmi šťastná, že sa nám podarilo toľké z vás pozvať a presvedčiť o tom, že toto je to miesto, kde by ste dnešný večer a možno aj zajtrajšie predpoludne mali spoločne s nami stráviť. A dnes sme sa rozhodli, že sa zameriame na dva odbory. Pani doktorka Gavorníková zastupuje gynekológiu a pani doktorka Brockman stomatológiu. Žena, ak otehotnie, nám chodí do tehotenskej poradne, ktoré máme, som povedala, veľmi kvalitné. Robíme všetky odbery, okrem toho množstvo genetických vyšetrení, aby skutočne sme zamedzili nejakému nepredvídateľnému prekvapeniu. Iba zubná kefka nestačí. Veľmi podstatná ďalšia vec sú teda profesionálna dentálna hygiena. Okrem pravidelných preventívnych prehliadok, ktoré my už vlastne pozývame pacientov každých 6 mesiacov. Áno, Interklinik je už nejaký čas partnerom Herial klubu a radi informujeme práve dámy, členky tohto klubu o všetkých možnostiach, ktoré im Interklinik ponúka. Samozrejme, že gynekolog sprevádza tú ženu po celý jej život vo všetkých etapách jej života a snaží sa vlastne o to, aby všetky tie etapy života absolvovala zdravá a spokojná. Ja si myslím, že všetky podujatia tohto klubu si udržujú vysokú úroveň štandardne. Keďže spolupracujeme a takisto chceme predstaviť aj z môjho hľadiska, teda zo stomatológie, niečo, aby, ľudia vedeli trošku bližšie niečo o zuboch. Starajte sa o svoje zuby, choďte pravidelne na preventívne prehliadky, takisto ako na gynekológii, nevyhnutnosť aj na stomatológii a nepodceňujte vlastne aj dentálnu hygienu a prevenciu. Prevencia je najdôležitejšia. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Alenka. Happy birthday to you. Alenku síce poznám, ale iba z akcií. Veľmi sa poznáme tak akože profesionálne, kde som hrával a pani Alenka moderovala, ako zvykne. A potom je tu mnoho ľudí, ktorých sa poznáme z branže, takže nejak dalo slovo. A priznám sa, že som taká last minute call, keď som nahradil jednu speváčku, jednu dámu, ktoré dieťatko ochorelo. Nebudeme menovať, len nech sa dieťatko vyzdraví. A teraz ja zaspievam Alenke song, ktorý má veľmi rada, taký životný song, plus nejaké iné a tak sa teším, že to vyšlo takýmto spôsobom. Dnes zaspievam One Day I'll Fly, to je pre Alenku vlastne taký jej obľúbený song od Randy Crawford a potom ešte nejaké štandardy od Stinga a od Michael Bublé, také niečo, čo Alenku, myslím, že dostane do tej pozície, že You Are So Beautiful. Takže týmto songom to niekde zakončím, niekde po raute, a kde Alenke venujem teda to, že je naozaj nádherná, pretože všetci sa asi zhodneme, že ona je naozaj takou dámou slovenského showbiznisu a je nádherná, takže tá pieseň bude pre ňu. Pôsobím teraz najviac s divadelným súborom 3T, 3 tvorivé tvory, to je improvizácia niečo zhruba ako partička, už chalani sú zbehli 10 rokov, hrajú improvizované divadlo, ja s nimi hrám ako hudobný hosť a z toho hostia sa stalo skoro až tak ako domáci hudobník, takže veľa cestujem po Slovensku a potom moje osobné projekty, tie sa asi zverejňovať nemusia, ale budete o mne skoro počuť. Leave your love to yesterday. What more can your love do for me? When will love be with me? No, mne to pripomína tá pesnička aj to, že vlastne môj otec nebol iba inžinier, on bol vlastne aj plukovník, on bol vojak. A vtedy vojaci sa presúvali z jedného miesta na druhé a bolo to z jedného dňa na druhý, keď sa rozhodlo, že z Košic pôjde do Prahy a z Prahy do Ašu a z Ašu do Čiernej nad Tisou, prosto tak to bolo. A tak sme sa aj my tak sťahovali, že najskôr sme boli v Piešťanoch, potom sme boli v Košiciach a potom náhle môj otec dostal taký príkaz, že má ísť pracovať do Praha Vodochody. Sme na okraji Národného parku
ktorý sa volá Neusiedlersee Seewinkel a jeho podstatne väčšia časť leží na území Maďarska, čo je veľmi tiež zaujímavé, pretože je to cezhraničný národný park, kde vlastne v podstate čriedy, ktoré tu putujú, čriedy stepného dobytka maďarského alebo rôznych bielých somárov, sú také unikátne zvláštne druhy pre túto časť Európy. A tie sa tu skrátka voľne pohybujú, či už na území Rakúska alebo Maďarska. Bola to jedna z takých možností, alebo jedna z možných destinácií, kde Herial opäť možno výjazdovo zorganizovať. To znamená, že nie len v priestoroch, alebo teda v Bratislave, ale niekde mimo Bratislavy. Momentálne je práve zaujímavé to, že pani Heribanová sa stala riaditeľkou nášho Slovenského inštitútu práve vo Viedni, v Rakúsku. To znamená, nemá to tak veľmi ďaleko, je to v podstate niečo, čo leží medzi Viedňou a Bratislavou a tým pánom sme sa vlastne ujednotili, že si to spravíme tentokrát práve v St. Martins. To znamená, je to trošku iné, ako keď by sme boli v Bratislave v meste, teda v centre, kde si niekto prípadne môže len tak odskočiť a prísť aj na chvíľku iba na čas programu. Tu je to predsa len tak, že dámy sem prišli, merali sem cestu, vycestovali z Bratislavy a my si veľmi vážime, že sú tu dnes. Je pekné si vypočuť práve toho úvodného hostia, možno nejaké jeho postrehy o živote a potom samozrejme niekoľko partnerov, ktorí sa zapoja a doplňajú v podstate tie témy, ktoré sú najmä pre dámy veľmi zaujímavé. Čiže taktiež je to dneska v nejakom poradí tém, ktoré pre dámy znamenajú nejakú tému o zdraví, tému o relaxe, tému o cestovaní, tému o gastronómii. Takže všetky tie témy, ktoré nám, ženám, spríjemňujú život. Čiže programu a myslím si takisto doplnený potom o športový program a kultúrny po okolí. Je to toho naozaj veľmi veľa, čiže tá ponuka regiónu Burgenland a tohto regiónu Neusiedlersee je veľmi veľká a bohatá, takže je to skutočne, ja to môžem len vysloviť a zosumarizovať ako pozvánku pre slovenských hostí a prísť sa sem skutočne čo najskôr pozrieť.